Boris Valávik a Marián Gáborík v novej talkshow RTVS, do ktorej tentoraz zavíta Marcel Merčiak. Si spomeniem na ten zápas, čo sme vyhrali so Španielmi 2-1 doma v Žiline pred 6 rokmi. A spomínam si, ako opäť, povieš rok, ja ti poviem, kto bol majster sveta. Toto 1967. Viem. Novozelandian Danny Hulme na Brebheme. Boris a Brambor. V premiére v útorok večer na Jednotke.